Hrajže mi muzička, hrajže mi, hraj. Ďakujeme. Takže ešte dáme asi jednu v tomto takom malom kolečku, my to ešte prerušíme na chvíľku a dáme ešte jednu, potom jedno kolečko také maličké a už sa nachystá Kobra. My musíme si dať pozor na hlasivky, lebo jeden neboštík v Bošácej je tam už a máme už ešte zaspievať Bištev, Bože môj, tak musím opatrne dneska sa šetriť. Ale bol to veselý chalán, dáme mu to v polke. Nebojte sa nič. Takže všetko bude dobre, ako má. Dobre, chalán, nachystaný. Čo dáme? Idú sa dohodnúť a ja za tedy ešte takýto. Papagája som hovoril, že? Príde chlap jeden na spoveď, sadne si ako vždy, prežehná sa a vraví: pán farár, ja som zbil svokru. A on vraví: pane, najprv dobré hriechy, či zlé hriechy, až potom tie dobré. Takže je tu pesnička, na ktorú som čakal od začiatku. Máme tu 3 sestričky. No, oni sú není ako záchranárky, ale sú sestry. A my ich voláme, že 4 sú. Ale spievame len pre 3, lebo 4. je tu prvýkrát. Oficiálne ho pasujeme za fanklub. Oni nám to roztancujú, takže sú 4. Pozor, tá pani sa vyzlieka. Poprosím SBS-ku. Nie. Tak som to nemyslel, môžete sa vyzliekať, však už sa zotmieva. Takže nech sa páči na tanečný parket. Dobre mi je, dobre, a budú tam aj sestričky. Naše, volám vás, sestričky. Z Kramárov. Dobre, budú to sestričky, chcel som povedať Mikové, ale neviem, či je to za Slobodná, či ako. Alebo vy ste 3 a už ste vydaté, vyženené, takže nech sa páči, to je pre vás. A jasné, že aj pre vás na parkete. Dobre
Chodźcie tancować. Za szwarnym szuchają. My ďakujeme. Trošku. Kľudne môžete ostať na parkete. Dáme niečo pomalšie a urobíme takú stavočku. Dáme niečo pomalšie. Takže keď som išiel cez tie hory, zahopkajte si na valcíček a urobíme si 5 minútovú prestávku, lebo trošku hlasivky ma neposlúchajú. Takže nech sa páči.
moc, trošku si odpočínenia a za chvíľku sme späť. Nech sa páči. Do výčapu.